Vielšave z rozpočtu samozprávy búrajú stavbu, hoci nie je vo vlastníctve mesta. Rodinný dom ohrozoval susedov aj verejnosť. V meste, ale aj v blízkych obciach stojí viacero opustených stavieb. O domy sa nikto nestará a hrozí, že sa zrútia. Dlhé roky neobývaný, chátrajúci dom, ktorý už mal narušenú statiku. Ohrozoval majetok a životy susedov, ale aj okolo idúcich. Každej sa bojí, keď vám štít stojí nad hlavou Človek má strach aj prejsť. To už bolo bez strechy, bez všetkého, len štít tu bol takto a to muselo dať dole. Mesto najprv vyzývalo majiteľov, aby dom dali do bezpečného stavu. V decembri minulého roka vydala Jelšava rozhodnutie na odstránenie domu. Statik totiž potvrdil, že konštrukcia domu sa nedá zachrániť a stavba nevyhnutne spadne na ulicu. Keďže vlastníci tú stavbu neodstraňovali, no tak pristúpilo mesto Jelšava k odstráneniu stavby, pretože ohrozovala okolie. Vlastne je to poprvýkrát, keď mesto búralo takúto stavbu, ktorej nie je vlastníkom. Stavebný zákon nám síce ukladá túto možnosť, ale niektoré... Pre právne predpisy pre samozprávu, najmä pre použitie finančných prostriedkov, sú tak na hrane v tejto veci, lebo vlastne používame verejné zdroje na súkromný majetok. Pozemok paradoxne zostáva na vlastníkovi, čiže svojím spôsobom ako by sme sa mu postarali o ten problém. Na odstranenie stavby vyčlenilo Mestské zastupiteľstvo 6300 eur. Peniaze napokon nebudú stačiť, za domom totiž našli robotníci skladku, kam Jelšovčania vyhadzovali odpad. Peniaze na zbúranie domu môže mesto neskôr vymáhať prostredníctvom exekútorov sa ozývajú iní kolegovia vlastne a informujú sa o tomto postupe, pretože v tomto regióne, vzhľadom na jeho sociálno-ekonomické podmienky, takýchto domov je veľa. Exekútory majú navyše pri vymáhaní peňazí problém. Zanedbané domy väčšinou vlastnia chudobní ľudia. Predstavitelia samozpráv z regionálneho združenia miest a obci stredného gemera chcú preto navrhnúť zmeny zákonov, aby neohrozovali vlastné rozpočty. Martina Bešírová, RTVS.